Vítam vás pri tanečnom stretnutí, ktoré vás uzemní. Postavte sa a predstavte si, že ste strom. Vnímajte svoj dých a nijak ho nemente. Len pozorujte, ako sa každým nádychom naplňujú vaše pľúca a celé vaše telo sa naplňa energiou. Ste mohutný strom, ktorý sa každým výdychom viac a viac zakoreňuje do zeme. Vaše korienky sa pri výdychu predírajú hlbšie a všetko napätie sa uvoľňuje do zeme. Ak sa vám chce, pri každom výdychu môžete spraviť malý mikropohyb, ktorý vám dopomôže uvoľniť toto napätie. Rozhýbete ním stuhnuté časti a rozporhybujete ním energiu vo vašom tele. Pokojne sa môžete každým výdychom rozpohybovať a uvoľňovať. A s každým nádychom zo zeme začnite vťahovať korienkami energiu späť do svojho tela. Precíťte, ako energia zo zeme stúpa cez vaše nohy, cez vaše brucho, cez vašu hruď, naplňa vaše srdce a zaplavuje celú vašu myseľ. Vnímajte, aký ste uzemnení a stabilizovaní v sebe. Ste pevný ako strom. Pokračujte s predstavou, ako s výdychom sa vaše korienky zakoreňujú hlbšie a s nádychom sa prepájate so zemou a celým svetom. Cítite pod nohami stabilitu. Vnímajte, ako sa zem cíti pod vašimi nohami. Ako sa cítite vy? Všetko je úplne v poriadku. Verte svojmu dychu a svojmu telu. Pokojne mu dovolte rozhýbať sa tak, ako to potrebuje. Čokoľvek prežívate, potrebuje byť prešité a vyjadrené. Vaše pohyby sú úplne v poriadku. Môžete sa hýbať slobodne. Presne tak, ako sa vaše telo potrebuje hýbať. Pokojne hlasno vyfúknite napätie z vášho tela. Hlasným výdychom vyfúčte všetko nepotrebné. Znova sa sústrete na svoj dých, na precítenie hudby a nechajte sa ňou unášať. Ruky môžete rozhodiť do stran ako konáre. Rozkrúžiť energiu v vašom tele, ktorá špirálovite stúpa vašim telom dohora. Táto energia vás vedie k pohybu. Dovolte jej rozprúdiť váš život. Ako by ste boli strom, v ktorom na jar stúpa hore miazga a začína vypúšťať výhonky a mladé listy. Prepájajte sa so zemou a sami so sebou. Uvoľnite aj svoje boky a ramená. A vloňte sa v rytme hudby.
je čas pomaliť. Dajte si ruku na podbrúško a druhú na srdce a vnímajte opäť svoj dých. Precíťte lásku vo vašom srdci a teplo vo svojom tele. Vnímate nejakú zmenu? Ako sa teraz cítite? Dajte mi vedieť do komentára. Ďakujem.